Ahojte kamaráti. Dnes sa vydáme do kaňonu, ktorým neprúdi voda, ale elektrické iskry. Miesto, kde redstone žiari ako blesk a každý krok môže spustiť pascu alebo aj zázrak. Pripravte sa na príbeh o koni, ktorý nebol len dopravným prostriedkom, ale kľúčom k dávnemu mechanizmu. Poďme na to. Kôň z redstone kaňonu. V strede vyprahnutej mesačnej krajiny uprostred praskajúcej zeme stál redstone kaňon. Nie je na mape, takže ho nikto nevie nájsť podľa súradníc. Objaví ho len ten, koho tam niečo zavolá. A presne to sa stalo hráčke menom Mira. Bola to technická duša. Milovala redstone, stavala automatické farmy, pasce, tajné dvere a hodinové stroje. Jej posledný projekt, gigantický systém so 6 piston bránami a baconmi, sa náhle vypol. Všetky redstone signály v jej svete zhasli. Komparátory, opakovače, dokonca aj daylight senzory. Všetko. Až na jeden repeater, ktorý zrazu zasvietil. No neukazoval silu signálu, ukazoval smer. Mira si zobrala svoj najlepší gír, elitru so 4 stekmi rakiet, kúzelný krompáč efektivita 5 a špeciálnu redstone mapu. Letela 3 dni a keď pristála, ocitla sa na hrane obrovského kaňonu. V ňom nebola voda, ale žily redstone, ktoré pulzovali ako krv. Každých pár sekúnd vydali iskru, ktorá prebehla celou stenou. Uprostred kaňonu stála stajňa, opustená a v nej kôň. Ale nie obyčajný. Jeho srsť bola tmavočervená, žiarila, mal kovové kopytá a na hlave redstone čelenku. Keď Mira vošla, kôň sa otočil. V očiach mu pulzovali 2 opakovače. V tom sa miestnosť premenila. Stajňa sa zatvorila a na podlahe sa otvorila pasca. Mira padala a dopadla na slizový blok. Pred ňou sa rozžiarili svetelné senzory a z redstone reproduktora sa ozvalo. Len ten, kto rozumie rytmu, môže nasadnúť. Mira sa zasmiala. Tak sa poďme hrať. Prvá miestnosť bola hádanka. 10 redstone točiek a z toho 3 boli falošné. Ak zasvietila zlá, miestnosť sa resetla. Mira použila komparátor a pochopila, že každá pravá točka vysiela slabý signál o sile 3. Falošné iba 1. Zvolila správne. Dvere sa následne otvorili. Druhá miestnosť bola parkourová výzva. Musela prejsť cez sériu pohyblivých piston plošín. Ak skočila príliš skoro, piston ju hodil späť. Príliš neskoro padla na magma blok. Každý skok sa aktivoval tripwirem, keď sa ho dotkla, začali tikať redstone hodiny. Po 10 pokusoch sa dostala na koniec. Za ňou sa ozval cval. Kôň. Ale neprišiel. Čakal. Tretia miestnosť bola najťažšia. Bolo to pole s 25 redstone blokmi. Niektoré boli nabité, niektoré nie a každý mal senzor. A ak prešla cez nesprávny,
aktivovala command block, ktorý ju teleportoval späť na začiatok. Mira vytiahla redstone sondu, vlastný vynález. Detekovala aktívny signál. Pomalým tempom prešla cez celé pole. Na konci čakal kôň. Zastavil sa pred ňou, poklonil hlavu. Máš rytmus, máš rozum, teraz sa podrž. Mira nasadla. V tom okamihu sa podlaha zrútila a ona s koňom padli do srdca kaňonu. A tam gigantický redstone stroj. Veľký ako celé mesto. Tykal. Ale nie presne. Niečo mu chýbalo. Kvon sa rozbehol a postavil sa na špeciálnu plošinu ako Redstone Power Source. Celý stroj ožil. Bacon sa rozsvietil. Automatické farmy, výťahy, dvere, všetko v jej svete znovu začalo fungovať. V tom okamihu pochopila. Tento kôň bol stroj. Redstone jadro. Srdce celého systému. Niekto ho ukryl, aby raz prišiel niekto, kto ho pochopí. Kôň jej pošepkal. Ja nie som kôň, som pamäť. Som energia a ty si teraz moja jaskyňa. Mira sa vrátila späť. Ale nie sama. Kôň, ktorého nazvala Taktus, sa stal jej sprievodcom. Od toho dňa už nikdy nebolo treba opakovače ani repeatery. Stačilo Taktusovo kopyto. Keď sa dotkol zeme, signál bol stabilný, silný a živý. Tak, kamaráti, nie každý signál musí byť elektrický. Niektoré prichádzajú z nášho srdca. A keď ich počúvame, celý svet znova ožije. Nech vám vaše kroky ticho klopú, ako redstone kopytá. Chceš byť súčasťou ďalšej rozprávky? Daj nám odber a napíš svoje meno do komentára. Možno budeš hrdinom práve ty.